Kempe dlhšie držal loptu. Krásna strela, ktorá na nešťastie pre Spartakovcov končí v sieti, ktorí sa hnali do breaku s 21-tkou. To bol Auban, ten je veľmi rýchly. Veľmi dobrá strela v 24. minúte v podaní. Kakujao posiela loptu do 16-ky, nádherný gól! Tak to bola paráda. Auban. Auban to skúsil z diaľky. Ale Martin Vantruba pripravený. Rychnák, Boris Bališ teraz po pravej strane veľmi rýchly. Už tam je Ujlaki v 16-ke. Jao je na dostrel, zasekáva si loptu. Stále Jao vyskúšal. Pozornosť Hajducha v bráne Šamorína. Obhodil si Rychnáka, ten už má žltú kartu. Tak nemohol zastaviť túto akciu, stále Peterson. Pozor na túto veľkú šancu. Veľký rozruch, ktorý ale vyriešil Martin Vantruba. A aj pokračuje Jao. Jao ide sám. Kakujao stále urobil to nádherne. Trnava vedie v Šamoríne 2-1. Martin Vantruba samozrejme vyčnieva spomedzi všetkých hráčov. Veľmi vysoký brankár a teraz nádherne zakročil. Rychnák či Bališ. Práve na Rychnáka smeroval Tomovičov center, ktorý si zopakuje, veľká šanca, v ktorej bol Martin Todt. Už na Rebíka, Rebíkov center. Nenašiel nikoho. Jansova strela v 62. minúte. Teraz rozhorávka, Kakujao, možnosti na hat-trick. Vychytal ho Juraj Hajduk. Veľká šanca pre Trnavu. Ako to dopadne? Nijak. Pozor na túto situáciu a lopta je v sieti. Tak to je veľká škoda. Emanuel Kennet výborne našiel Gombalu. Tak nebol to Rychnák. Priamy kop Tomoviča. Veľmi dobre to myslel, kde je lopta? Tréner, séria bez prehry natiahnutá na 6 zápasov, ale dnes mali byť bode 3. Tak, hovoríte, séria pokračuje, to je všetko pekné. Dnes sme si myšli s tým, že chceme vyhrať samozrejme do každého zápasu. Vedeli sme presne, čo hrajú domáci. Hrajú na rýchle protiútoky, silné štandardné situácie, kde sme obstali veľmi dobre. Ale žiaľ, za stavu 2-1 sme tam mali dve vyložené. To sa nedá ani nazvať vyložené, to boli tak čisté šance, že keby sme dali na 3-1, tak si odvážame 3 body, ale ja si myslím, že vyloženejšie šance sme mali my. Takže si myslím, že domáci sú šťastnejšie, že zremizovali, ale bod u lídra súťaže a vonku sa počíta. Ako by ste zhodnotili ten prvý polčas? Viackrát som vás videl, že ste tým napádali, aby hrali aktívnejšie nejaké kolmé prihrávky. Hlavne som napadal stredových hráčov, aby včas dostupovali agresívnejšie tým hráčom, kde sme nechali veľa priestoru a vznikali potom diery v strede pola, ale druhý polčas po ráznom dohovore v kabíne už chlapci potom to dostupovali včas a druhý polčas už to bolo OK. Druhý polčas, ako hovoríte, bol mimoriadne dominantný, boli tam 2-3 veľké šance, ako ste spomenuli, určite táto strata bodov zamrzí. Neviem, či zamrzí, ja spomínam, ako som hovoril, u lídra získať bod a vonku nie je zle, ale keď pozeráme na ten priebeh zápasu, tie vyložené šance sme mali my. Za stavu 2-1, či to bol Foďo Martin Todt, alebo tam bol Jao, kde išiel sám na bránu, to keby sme dali na 3-1, tak sa tešíme z troch bodov.